Rád by som vás poinformoval, čo sa udialo v našej základnej umeleckej škole v Žarnovici. Minulý týždeň, 16.2. vo štvrtok, sme mali jeden z ďalších našich interných koncertov, ktorý sa konal v hudobnej sále základnej umeleckej školy so začiatkom o 16. hodine, na ktorom vystúpili žiaci hudobného odboru. Ďalej mám takú príjemnú správu pre všetkých školákov, a to, že od 27.2. do 5.3. sú vlastne jarné prázdniny, to znamená, že škola je zavretá a v týchto dňoch sa nevyučuje. A školský rok ďalej pokračuje potom od 6.3., čiže od 6.3. je škola opäť otvorená. A ešte by som vám rád oznámil, že od 15.2. naša pani učiteľka Monika Kohutová je na materskej dovolenke a za ňu od 15.2. zastupuje nový, alebo respektívne staronový pán učiteľ Martin Pročka, ktorý preberá jej žiakov. Rád by som na záver zaželal našej milej kolegyni Monike veľa zdravia, aby sa dieťatko narodilo v pohode, aby bola zdravé, aby aj ona bola zdravá, aby sa všetci z neho tešili. Vážení spoluobčania, v mene miestneho odboru Matice Slovenskej v Žarnovici si vás všetkých úprimne dovolím pozvať na tohtoročný fašiangový sprievod v maskách. Ako už býva tradíciou, tak tento sprievod sa koná vždycky deň pred Popolcovou stredou. Keďže tento rok je Popolcová streda 1. marca, fašiangový sprievod v maskách bude deň predtým, to znamená útorok 28. februára. Začiatok sprievodu bude o 15. hodine spred kultúrneho domu v Žarnovici. Potom pôjde po trase po ulici Andreja Sládkoviča popred kostol k dennému centru seniorov Žarnov, následne popri Klakovskom potoku po ulici Slobody až k ulici Kukučina, potom následne po ulici Fraňa Krála až k požiarnej zbrojnici, po ulici Klakovskej až po Spoliko, následne zase po ulici Fraňa Krála až k kultúrnemu domu. Predpokladáme, že o 17. hodine by bolo v kultúrnom dome vyhodnotenie a samozrejme aj ocenenie najmasiek. Samozrejme, že pre všetkých účastníkov fašiangového sprievodu v maskách bude pripravené občerstvenie v podobe šišiek a čaju. Podujatie bude realizované s finančnou pomocou mesta Žarnovica. Chcela by som vás ešte poinformovať, že tento týždeň organizujeme v tomto mesiaci poslednú športovú súťaž a to je v stredu 22. februára. Na základnej škole organizujeme florbalovú ligu, kde sa stretnú žiaci zo základných škôl Brehy, zo základnej školy našej Žarnovickej, potom zo základnej školy Andrea Kmeťa v Žarnovici, žiaci zo základnej školy Hodruša Hamre a zo základnej školy s materskou školou Žubkové. To je na tento mesiac v podstate z našich aktivít okresného charakteru všetko. Ako som už avizovala na ostatnom monitore, blížia sa nám jarné prázdniny. Od 27. februára žiaci nášho mesta a celého Banskobystrického kraja budú mať jarné prázdniny. Chceli by sme dať do pozornosti všetkým rodičom, pokiaľ by mali záujem. Organizujeme v dňoch utorok, streda a štvrtok denné tábory, nakoľko v pondelok naše zariadenie bude odpojené od elektrickej energie. Takže začíname v utorok a končíme vo štvrtok. Tak ako aj po minulé roky, aj počas leta, denný tábor budeme organizovať od rána od 9. hodiny do 16. hodiny popoludní. Poplatok na jedno dieťa je 5 eur. Program sa budeme snažiť prispôsobiť počasiu, teda pokiaľ bude pekné počasie, tak činnosť odpoludňajšia bude prebiehať vonku formou vychádzok hier. Do poludnia budeme tráviť tu v centre spoločenskými hrami a hrami hore v našom malom fitness centre.
Chcela by som zároveň poprosiť všetkých rodičov, ktorí majú záujem, aby ich dieťa absolvovalo alebo zúčastnilo sa na dennom tábore počas jarných prázdnin. Veľmi pekne vás chcem poprosiť, keby ste buď osobne, alebo mailom, alebo telefonicky nás kontaktovali do štvrtka tohto týždňa do 16. hodiny, aby sme si vedeli pripraviť pre deti program na jarné prázdniny. Chcela by som však ale povedať, že bolo by dobre, vhodné a privítali by sme viac záujemcov zo strany detí. Pokiaľ rodičia neprejavia do štvrtka záujem o denný tábor počas jarných prázdnin, tak pracovná doba v centre voľného času bude prispôsobená povinnostiam, ktoré máme, a v prípade potom aj čerpaním dovolenky. Prijatím nového všeobecne záväzného nariadenia o poskytovaní sociálnej pomoci boli zmenené niektoré podmienky pri poskytovaní stravovania dôchodcov. Prvá podmienka sa zmenila v tom, že žiadosti, ktoré sa poskytujú, aby občania boli zaradení do tohoto stravovania, sú platné vždycky v jednom roku len k 31.12. To znamená, že každý občan, ktorý sa chce stravovať prostredníctvom mesta, si musí dávať na nový rok novú žiadosť, kde musí dokladovať všetky potrebné podklady. Čiže príjem, doklad o tom, že je neplatič, na základe ktorého mu mesto vydá súhlas a potvrdenie o výške príspevku, ktorý mu bude poskytnutý na stravnú jednotku. V rámci schválenia tohto všeobecne záväzného nariadenia sa zmenili aj sazby príspevkov, ktoré budú klientom poskytované. A hranice ostali nezmenené. Čiže klienti, ktorí boli zaradení do štyroch hraníc príjmových, tak sa zmenila len jedna výška príspevku, do ktorého bude príspevok z mesta poskytovaný. Doteraz bola maximálna hranica 375 eur. Po novom sa to bude prepočítavať sumou životného minima krát 1,9 násobok. Čiže pri každej zmene sumy životného minima sa bude meniť aj hranica, do ktorej bude mesto poskytovať príspevok na stravovanie. Jednotlivým príspevkom najnižšia hranica príjmová pre klientov je 225 eur. Klienti, ktorí sú v tejto hranici, po novom budú mať príspevok na stravnú jednotku 80 centov. Ďalšia hranica je od 224 eur do 261 eur. Títo klienti budú mať príspevok na stravnú jednotku 60 centov. Hranica od 261 do 300 eur mesačného príjmu. Týmto klientom budeme poskytovať 40 centov na jednu stravnú jednotku. A potom je tá posledná hranica od 300 eur do 1,9 násobku sumy životného minima. Týmto klientom budeme poskytovať na jednu stravnú jednotku 20 centov.